Laci, ty nám spíš na predajni. Vlado. Tak to teda bola party. Každá správna party začína v tej najlepšej kuchyni. A ja sa bavím iba s tými najlepšími. Čau Milan. Čauko. Možno si už počul, chystáme veľkú party a ja som si preto vybral tvoje štúdio. Ja viem, že máš za sebou už nejaké tie referencie a už pár tých hotových kuchyň. Vieš mi povedať, že koľko ich cca bolo? My sme vlastne autorizovaný predajca Hanáka. Naše štúdio sa volá Zubro Design Studio a realizujeme alebo navrhujeme a realizujeme interiéry značky Hanák. A máme za sebou asi niekoľko stovák interiérov za 22-ročnú históriu. Ja som za tebou prišiel s takou väčšou požiadavkou a chcem urobiť poriadnu party, ale na to potrebujem poriadnu kuchyňu. Vedel by si mi s tým prosím ťa pomôcť? Určite. Vinotéka by bolo úplne super. Varná doska. Predbežný návrh máš hotový, Lacko, a tu je tvoja kuchyňa. Toto je komplet vybavená kuchyňa, Milan. Ja som tak trošku stratil reč. Ty pracuješ veľmi efektívne, rýchlo a každý klient je s tebou spokojný podľa referencií. Čím to je? Tak je to o individuálnom prístupe, o tom, ako ten systém mám zoradený. To znamená, že od prvého kontaktu, ktorý je najlepšie si zavolať, pretože sme štúdio a robíme hlavne, alebo pracujeme hlavne na telefón, na objednávky. A potom tým ďalším prístupom, to znamená od návrhu až po realizáciu som pri každej veci a na všetko dohliadam. Kuchyňu máme už vybavenú a teraz nám chýbajú ešte kulové doplnky, ktoré nájdeme v Care Design. Tácka, pochárie, myšky. Care je nemecká firma, ktorá bola založená v Mníchove v roku 1981. Care má moderný lifestyleový koncept s unikátnou ponukou nábytku, osvetlenia, bytových doplnkov a darčekov. Ľudia, ktorí majú radi Care, sú slobodomyselní, tolerantní, spontánni, trendoví, štýloví, majú zmysel pre humor a hlavne sú uletení. Na party už takmer všetko pripravené. Ale na to, aby som bol naozaj s tým letným party kráľom, potrebujem vlastné kreslo. A ja som si vybral kreslo Vicky, ktoré je trendy, štýlové, retrodizajnové a ja viem, že týmto fresh kúskom budem ten najväčší pán. Party môže začať! A čo som zabudol? Moje dieťa. Andreas! Andreas! Maria, čau. Šláci, nekrič. Našla si ho? Ja mám pre teba dobrý tip. Andreas! Ako si videla, že bude práve tu? Myslela som si, lebo Andreas vyzerá, že má dobrý vkus a natrafil na našu tohtoročnú novinku Domino Bubbles. Vidíš tu nejaké bubliny? No to akurát sa nespýtaš, že kde sú tie bublinky, keď sa bavíme o Bubbles? Bublinky sú vlastne výrezy v týchto vlisoch. Je to novinka, pretože sa prispôsobujeme trendom a počúvame svojich klientov. A vybrali sme to najlepšie z nášho Domina, to znamená variabilitu, možnosť prispôsobiť sa vlastne veku dieťaťa a pridali sme hravosť v podobe farebných vlisov, v podobe našich bubliniek. Pridali sme nové textílie, ktoré sme nazvali Comics, máme ich v dvoch variantách. Túto čierno-bielu, máme ju aj vo farbe, farebný komiks. Ak sú detičky kreatívne, rodičia im kúpia fixky na textil, môžu si tú textíliu sami vlastne vymalovať. Pripravujeme pre zákazníkov od septembra veľmi veľa noviniek, takže sa majú na čo tešiť. Takže teraz môžeme mať hlavu smutku, pretože ešte si nemôžem odniesť domov tento Bubbles? To nie, môžeš si ho odniesť domov, ale naplno to rozbalíme, ako som povedala, v septembri. Dobre, mne to ako malá ukážka stačí. A ešte taká otázka. Verím, že sa v septembri znovu uvidíme. Určite prídem. A nezabudni na Andreasa. Môžem ho tu ešte na chvíľku nechať. Ideme totiž vedľa party. OK. Dobre. Ja ho postrážim. Nie, ty ideš za mňou. Omaan diskoon.
Už vlastne pafy stratený oflátač o telefisor. Neviete, kam strčí panán, aby nebol daleko od vás. Dosť bolo nachodených kilometrov daleko preč. Všetko podsadok dajte a buďte spokojní ako ja. Jednoduché oflatanie. Len chore a tole. Chore a tole. Lavička od Miobio je vyrobená z masívu. Konštrukcia je z kefovanej borovice. Sedák je vyrobený z brestu, kefovaný s čiernym tmelom. No a toto bola teda tá naša party. Vlado, ja sa cítim veľmi oddychnutý a predpokladám, že to je práve týmto kreslom, ale čím je také výnimočné? Vieš čo, ja sa vôbec nečudujem, lebo toto je nádherné plantážnické kreslo s barmi z 30. rokov a bolo práve na toto určené, aby sa tu človek pekne po obede rozvalil, vyložil nohy a parádne si oddychol. Toto kreslo ale nie je jediný krásny prvok, ktorý tu v predaní Modant vidím. Ale začnem rovnou otázkou, čo vlastne znamená Modant? No už tento názov sme prirodzene vymysleli na začiatku nášho fungovania a predstavuje spojenie dvoch pojmov, moderný a z anglického antique, teda starožitný. Je teda našim takým poslaním prepájanie týchto dvoch kategórií zariaďovania, kedy spájame v modernom súčasnom interiéri a doplňame ho nejakými prírodnými, respektíve so starými solitérmi. Áno, to som si všimol, že máte tu krásne drevené prvky, ale nielen to, máte tu gauče, vidím tu stolíky, takže mám pocit, že by som si vedel zariadiť v Modante aj celý byt. A predpokladám ale, že keď si tu kúpim nejaké, napríklad toto kreslo alebo nejaký stolík, tak v širokom okolí budem asi jediný, ktorý takýto prvok doma má. To je práve výnimočné na našej ponuke, že sa snažíme o to, aby ten nábytok, ktorý si od nás k sebe priveziete, bol solitér nielen u vás, ale celkovo v takom širšom ponímaní. Keďže sa jedná aj o starožitné a reštaurované veci, ale aj pretvorené prírodné tvary na nábytok. A teda sú vždy jedinečné. Čo keď sa príde niekto, kto si chce zariadiť byt, alebo si kúpiť aspoň nejaký ten prvok, ale nevie čo a ako kombinovať? Viete mu s týmto poradiť? Keďže každý kúsok, ktorý u nás nájdeš, vyberáme individuálne, veľmi radi poradíme aj našim zákazníkom, ako ten ktorý kúsok priamo napasovať do toho ich moderného interiéru, aby sa tam hodil, aby tam vynikol, aby sa ujal. A aby sa cítili, ten interiér. Presne, aby sa cítili čo najlepšie, hej? Tak ako ja som sa cítil perfektne na tomto kresle a ja už trošku zneužijem možno aj tvoju dobrotu. Vládko, myslíš, že by som si ho mohol, toto kreslo, ešte na chvíľku požičať? Čo máš za ľubou? A tak vieš, vonku je leto, je teplo a ja by som... si to ty, kamoš. Super, díky moc. No a letná party v Light Parku síce skončila, ale tá vaša ešte len začína. Príďte sa poprechádzať na vašu letnú prechádzku do Light Parku alebo klikajte na staré spomínané adresy. Čaute.